Takže čaute, máme tu prvý podcast s Gejzom. No a teraz máme nejaké zopár otázočky pre Gejzu. No a potom bude ešte útorok podcast s Robom a s Gejzom, kde budú super otázočky a hlavne tam sa bude jednať o 90. roky a tie staršie poctivé roky, poctivé auta a tak ďalej. Takže Gejza, pozdrav sa, predstav sa. Takže čaute, volám sa Gejza. Hej. No a povedz nám, kde ty pracuješ? Pracujem teraz momentálne v Elektrokonekte. No a si spokojný s touto robotou? Áno. No a ešte taká menšia otázočka. Koľko máš rokov? Chceš to prezradiť alebo nie? No, bude to utajené. Takže vek nám neprezradí, ale nevadí. No a bol si majiteľ zopár aut, teraz už nie si. Ten vodičák tiež si nemal, ale tak mal si tie auta, vlastnil si ich, nechodil si po meste ani takto. Mal si ich super upravené, chodil si s nimi na rally, chodil si driftovať na letiska a tak ďalej. Zopár Žigul si vlastnil. No áno. No a chceme sa spýtať teraz, že proste, aký máš pocit do života, či ťa ten život baví aj v roku 2024? No áno, momentálne ma baví život. Napovedz nám, teraz bol Black Friday, som videl, že si kúpil novú telku. Povedz nám niečo o tej telke. Kúpil si ju, kde si ju kúpil a tak ďalej. Čo ťa napadne? No, ja som s ňou spokojný. No a ak sa môžeme spýtať, kde si ju kupoval? Ona je tu. No aj tu v Trebišove, v Košiciach, alebo? Trebišove. V Trebišove. No a teší sa na podcast s Robom? No áno. Na takto, povedz, tvoja obľúbená značka auta. Jo. Žigula, hej, 15, no ale momentálne BMW. No a ešte taká otázočka, aký máš názor na Hondu a konkrétne na Robov Hondu? Jo, to je super, to nedá povedať, to Proste to auto, že má dobré jazdné vlastnosti? Áno. No ešte takto sa spýtam konkrétne na Roba, aký je jazdec, či je dobrý a či vie dobre jazdiť Dargou. No, on sa preto narodil. Takže je super, hej? Áno. No dobre, tak ak vás to bude baviť, poprosíme vás o zdieľanie, like, odber. No a part 2 podcast, ktorý bude celkom dosť dlhý, bude v útorok aj s Robom. Takže máte sa na čo tešiť. Čaute. Čau.